Ondrej Doboš, Téa 3. Pekný darček si kúpil pre tú Aďu, naozaj. Pekný darček si jej kúpil. No to máš celú svorku, ne? Koľko ich je? 18 kusov? Poteší sa, dievča. No, ale čak, ale koľko nie je. Kumar, takto. Kde sme do Petrova, kumar? Kde sme? Ty grobián. Ošti to, ošti to. Dere, dere! Na čo to natáčaš, ak tam sú kamery, to natáčaš. Jaj. Teba počuť. Teraz startujem. Bum, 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 bum. Ty, jak motorku keby štartovala. Pozeraj do kamery. Ale to je fotomodel a das ist mannequin. To bolo soužití. David Beckham. Máme sa zo schodu. Áno, áno, áno. Ideme pre Peťku. Peťka je kto? Nejaký druhý pes? Peťka. Kurna nevyleze. Poď sem.